Vítajte pri Fibonacciho predikcii na 30. novembra 2016. Máme pred sebou euro-dolár, ktorý stále osciluje do strany. Približujeme sa opäť k predajným úrovniam, ktoré sú zaujímavejšie ako tie nákupné. Takže tá úroveň, ktorá nás najviac zaujíma, pokiaľ tam príde trh, je na úrovni 1,0701, kde ja osobne budem chcieť predávať, a nákupná úroveň 1,046869. Poďme sa pozrieť na DAX, ktorý tiež osciluje do strany s tým, že mierne konsoliduje posledný veľký Trumpov rast na DAXe. Pokiaľ by sme zajtra poklesli, tak by to bola ideálna príležitosť na nákup, a to na úrovni 10 460,8 a 10 414,0. Naopak predaj, ktorý je pomerne vzdialený od trhovej ceny, ten je na úrovni 10 848,5. Na Libre situácia vyzerá rovnako ako na euro-dolári. Libra voči doláru ide do strany, konsoliduje posledný prepad, približuje sa k predajným úrovniam, hlavne k predajnej úrovni 1,2611 a druhá úroveň 1,2763. Naopak nákup 1,2210 a 1,2059 až 60. Pokiaľ by Libra zajtra išla k smerom 1,26, tak by tu bola rozhodne dobrá príležitosť na shorty, ktoré sú tuto tiež zaujímavé, takisto ako na euro-dolári. Čiže Libru je tiež lepšie shortovať ako nakupovať. Takže osobne dúfam, že Libra aj euro zajtra ešte potiahnu obchodníky smerom nadol, aby sme ho mohli shortnúť za smerom nadol. Takže toľko Fibonacciho predikcie na 30. novembra 2016.